Takže čaute ľudia. Z ďalšieho videa z Die Hard som tu druhýkrát, hneď ak som natočil to prvé video, to už bude za chvíľku. Očakávanie za chvíľku. Dneska natočím presne 3 diely. A nie, iba 2. Iba je ten prvý a tento druhý. Kde si zahráme Battle Royale. Počkať. Áno, Battle Royale. A stadiaľ to si zoberám túto zbraň. Automatic rifle. A idem si ju dať vyskúšať. Ideme skúsiť aj Battle Royale. Tak. Fúha. To bude určite dobré. To musí byť, ja som rúžový, to koľko ich tu je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Pripomína mi to Bravo, čo je toto? Je to Bravo. Spojené s Fortniteom. Fortnite môžem natočiť, no táto zbraň je nejaká rýchla. Dobre, to si zoberiem. A to možno, to pridáva asi viac HP, ale väčšiu silu, že? To pridáva iba viac HP. A tam je ďalšie. Toto je border. Koľko uberá? Dosť. Ešte idem stať opravdu vyhľadať. Môžeme potom urobiť aj challenge, že budeme iba pri borderu. Tocho niečo taký neobdivný, alebo bot. Čo bolo za ľudia? Tako ľahké. Reklama. Bu. To bude už 380. Dobre. Ideme na druhé kolo, tentokrát pôjdeme Raketomento. Automatic rifle je strašne dobré, s tým asi budem hrávať, možno, ak tam budú nejaké snajpy, to neviem, to asi, možno to bude dobré. Prečo tam nemám žiadnu? Vidíte to? Takto, keď vám to zakroužkujem, vidíte to? Ja tam nemám nič. Na toho mám miliarda. Idem ho vytroliť. Boom, dead. Som ho totálne dobro netrolil. Ma zabije. Ty noob taký. Fakt. Vdochni už. Boom. Vdochol. Vdochol tiež. Larisa nám tu má. Ale tieto videá budú bez strihov. To vám nebude páčiť. Utekám. A inak dneska som hral ešte trochu, ale to nebolo vidieť. Ani moc som nezdal. Toto. Ja dotiahne na mňa. No, má veľa života. Pravo už. Dobre. Čo bude? Ježiš. Čo zase reklamy, neznášam reklamy. A toto je práve na Wi-Fi. A vždycky môžete urobiť to, že ťuknete buď na tú guličku, alebo kde, čo vás dá preč. A potom zase kliknete na ten Die Hard a máte preč v reklamu.
dobrý spôsob. A to funguje aj na iných hrách. Určite si to skúste. Je to dobré. A počkať. Oni tu hrali aj z Indie, nie? Jak z Indie môžu mať telefón alebo tablet. A neviem na koľko hier to je. Či na koľko mechanických týchto vecí. Nechal mi tu. Thank you. A ty ani jednu nemáš. Tam bol. Bum. Bol zase ďalší núk. Dobrý večer. Dávam asi takých damage alebo lepší. Teraz vôbec neviem, ale... A našiel som tu aj ďalší spôsob. Môžete sa takto krútiť a takto zabíjať okolo, keď bude niekto okolo teba takto chodí. Ty môžeš iba robiť to. Bum, bum, bum. Ale to ide ochranu. Formátor dačak štigli. A viete, kedy sa odhalím? To bude mať milión. Bude na dlho, to už bude. Bondet. A nič. Už vidíte? Tak to dám a tak. Zatiaľ tu má málo. Ja sa povedať až nakoniec. A ďalšia. Blue Blobber. To bude možno dobrá. Počkať. Tieto sú asi nové. Toto čo? Vypadá to ako snajperka. A toto je tiež snajperka. Cricket. Big Bloober. Aha. Väčšie to je. To dobré, ale ja si dám toto. A ideme si dať poslednú hru. Battle Royale. Mám horúci mobil. A inak, ak chcete vedieť, aký mám mobil, tak si presne tipnite. Tipnite si, aký mám mobil. Môže to byť Huawei, Samsung, čo ešte, môže to byť Nokia, viete o tom. Nokia, možno. A ak chcete, tak mi napíšte do komentárov, aký si myslíte, že je najhorší youtuber. Najhorší, hej? Ale budem asi vydávať častejšie, veď pred mesiacom som vydal. No nemyslím to, čo hrám. Nedávajme si posielky tých. Musíte bugov. Videli ste to, idem si pre toto. Bum. Môžete ísť po schodoch. A videli ste moje skladby? Pekné, dobre. Gotovo. Chicken versus chicken. Najdivný Šrek, čo som videl. Dobre, tak čaute sa, majte sa. Možno si dáme nejaký pekný oblak na budúce. Čus!